Čus bus ľudia, dneska ideme na ďalšie video. Ide vozík s jedlom, zasunte si kokoty. No takže vy nič nechcete, idem do piče odtiaľto. Počkaj ty starena, daj mi Alpu, Okenu a 3 rožky s treskou. A tieto cigarety. Peder, ty fajčíš? Čo si, to je môj olovrant. Kung Pao. No Kung Pao nemáme, ty šikmolke monštrum, ale tu máš sushi. Do plynu s týmito východniarmi. Budeš niečo žrať, ty škulatý jebo? Prešla ma chuť na jedlo, ďakujem. No tak toto je vriti, tak on nič nechce. Skurvené deti, by som ich rozstrieľala všetky. Dano, ty prasiak, to nemyslíš vážne. Posrať sa v kube? Akože fakt, Daňo, akurát keď som začal žrať.